opäť chodíme po celom Slovensku. Som v Jasove. Som v Prievidzi. Som v dedinke Lemešany. Som v Bratislavskej Dubravke. Som v Hnúšti. Opäť chodíme za tými, ktorí potrebujú pomoc. Dobrý deň, mladá pani, prepáčte. Ja nechcel som vás vyplašiť. Opäť sa budú diať krásne veci. Toto je tvoje nové auto. To sú kľúče vášho nového bytu. V siedmom nebi. V sobotu 25. novembra na Jojke.